Spoločenstvo Skala je spoločenstvo kňazských a laických rodín. Už počas predošlých dielov podcastu sme hovorili o tom, že v Skale sú nejaké stupne formácie, že skaláci sa delia na členov a lídrov, ale napokon aj to, že skaláci majú podobne ako v škole ročníky. Dnes si všetky tieto témy a mnohé ďalšie určite objasníme. Tešíme sa, že ste si našli čas na náš podcast. Počúvate a pozeráte historický tretí podcast spoločenstva Skala. Hosťom je už tradičný respondent, líder spoločenstva, otec Peter. Sláva Isusu Christu. Sláva Viki. Otec Peter, blíži sa koniec roka. Pre mnohých je to čas, kedy sa bilancuje, uzatvárajú sa ročenky a človek si musí zaobstarať nový diár do ďalšieho roka. Ku hodnoteniu roka sa dostaneme v závere tohto podcastu, ale chcel by som sa ťa spýtať na priestor, v ktorom sa nachádzame, pretože oko pozorného diváka si určite všimlo, že dnes to tu vyzerá inak ako pri predošlých dieloch. A napokon nespomínam si, že by sme počas predošlých podcastov vôbec povedali, kde tieto diely nahrávame. Takže otec Peter, kde sa nachádzame, čo je tu iné, čo je tu nové, a či by si nám teda mohol predstaviť toto prostredie, kde sme. Tak nachádzame sa v Otcovom srdci. Je to pomenovanie nášho priestoru, kde sa modlievame. Teda jednoducho môžeme povedať, že kaplnky, alebo keby sme chceli tak východne povedať, tak časovne, kde sa modlievame vlastne tie naše modlitby, či liturgické, alebo naše vlastné rozjímania alebo vlastnými slovami. Čo znamená tento výraz Otcovo srdce a prečo vzniklo toto miesto Otcovho srdca? Nachádzame sa ešte vlastne v dome, kde bývame, a toto je súčasť toho domu jedna miestnosť. A keď sme vlastne ten dom ešte dokončievali, lebo sme kúpili takú rozbudovanú stavbu, hrubú. A ešte sme tu samozrejme nebývali. A tak vlastne po takej jednej sobote celodennej práci chlapi už odišli a ja som tak ešte odkladal náradie, lopaty a tak. A došiel som ku jednej miestnosti nášho domu a kde si tak som vnútorne cítil, ako vlastne Boh mi hovorí, že kde budem mať izbu ja v tomto dome. Lebo my sme si to presne už rozdelili, že tam bývame my, tam budeme mať stredka, tam budú deti, tu bude hosťovská a presne vlastne na tú hosťovskú izbu sa ma Boh opýtal, že kde budem bývať ja. Vtedy som si tak uvedomil, aj som sa zahambil trochu, že s ním som nejako nepočítal v tomto dome. A momentálne mi bolo jasné, že dobre, Pane, tak táto izba bude patriť Tebe. Ty si ten najdôležitejší hosť, mal by si byť hospodárom toho domu, takže táto izba bude patriť Tebe. A v tej chvíli sa vo mne vlastne tak nejako prebudil ten koncept Otcovho srdca. Lebo táto izba aj teraz momentálne vlastne je v strede celého domu a teda také centrum celého domu, centrum ľudského tela je srdce a tak nejako vlastne postala tá myšlienka Otcovho srdca a prišla taká veľmi silná otázka vlastne, že a ty vieš, čo je v Otcovom srdci? A vtedy vlastne mi tak celé doplo, že neviem. Ja viem, že je tam nejaký človek, je tam rodina, som tam ja, ale čo tam je na dne Otcovho srdca, o tom treba rozjímať, o tom treba sa modliť, o tom treba proste pýtať sa Boha, byť v tichu. No a tak vlastne úplne jasne sa zrealizovala tá myšlienka vo mne. Teda postala myšlienka, bolo to treba ešte zrealizovať. Otcovho srdca. Otcovho srdce, priestor, kde sa modlíme, kde sme v tichu, kde poznáme Boží charakter. Čiže je to vlastne miestnosť na modlitbu, tak ako si spomínal v našom východnom obrade, niečo ako časovňa, teda miesto, kde človek prichádza, aby trávi čas s Bohom.
Áno, a vymámi sa zo svojho bežného prostredia a prichádza tak celkom vedome na stretnutie s Bohom. Aby sa vytíšil, aby poznával Boha. No a teraz ku tej zmene, tak vidíme vlastne ikonu vlastne Eucharistie, Božej hostiny, kde vlastne Pán Ježiš rozdáva svoje telo a krv na všetky strany, preto sú dvaja Isusovia tam, Ježišovia, ktorí rozdávajú apoštolom 12 Eucharistiu a tým vlastne je zdôraznené, že ten nebeský pokrm, z ktorého žijeme, je Eucharistia a ten priestor tiež, ktorý by sme mohli vyplniť tu na tento, tak čas od času môže byť aj slavená sveta liturgia tu lebo máme dovolenie aj od nášho biskupa čas od času tú Eucharistiu sláviť. Ono sa to ešte dotvorí, lebo pribudnú ešte ďalšie ikony, v podstate taký malý ikonostas. Ale ja by som z toho miesta chcel poďakovať Milanovi Sipkovi z nášho spoločenstva, ktorý tú ikonu napísal, pracoval na nej 8 mesiacov. Pracoval, možno nie je dobré slovo, lebo áno, pracoval, ale modlil sa. Modlil sa 8 mesiacov a cítiť z tej ikony vlastne to premodlenie. No a druhé meno, ktoré by som chcel povedať, tak sú manželia Koreňovci, ktorí finančne vlastne prispeli na tú ikonu. Samozrejme len na materiál, lebo Milan nám to robil zadarmo a naozaj je to neoceniteľná práca, lebo keď sa vám predstaví, že by niekto mal urobiť takúto ikonu 4 metre na niečo cez 2, tak by to trvalo dlho a aj veľa peňazí. Takže ďakujem teda Milanovi Sipkovi, ktorý pracuje na tých ďalších ikonách a Koreňovcom, že nejako tak sa podielali finančne. A ja pevne verím, že sa nájdú ďalšie ešte ľudia, ktorí tak nejako podporia to finančne, aby sme len na ten materiál, aby sme tú kaplnku, teda Otcovo srdce, dokončili. Tak dalo by sa povedať, že aj toto miesto sa zdokonaľuje, formuje a tak povediac akože vylepšuje alebo dostáva do novej úrovne a to mi prípada, že je to tak nejako podobné ako vlastne s rodinami v skale. Že je to vlastne tiež proces, že na začiatku je to nejaké, ale ak vieme, čo Boh chce s tým človekom, s tou rodinou alebo dokonca aj s tým priestorom urobiť, tak ak sa za to zasadíme a pracujeme na tom, tak sa to naozaj deje. A to ma vlastne privádza presne na tú otázku tej formácie v skale. Ako som spomínal v úvode, v skale máme stupne formácie, alebo ročníky, tak ak niekto vstúpi do skaly, tak sa dostáva do tej tzv. Základnej formácie, že či by si nám mohol povedať o tejto časti formácie, že ako dlho trvá, čomu sa vlastne venuje a prečo sa venuje tomu, na čo je ten prvý cyklus zameraný. Formácia ako taká, ako slovo možno, tak je odformovať, teda nejako dotvárať ešte. A to znamená, že my nie sme ešte hotoví ľudia. Hotoví, prepodobnení na nejaký obraz. A tu už vlastne cítime, že ide o Boží obraz. Hej? Že my máme byť na Božiu podobu, nejako životom stvárnený alebo pretvorený. A tento proces sa nazýva formácia v duchovnom živote. No a preto vlastne začíname od toho úplného základu. Teda najprv, aby sme sa nejako začali podobať Krista, aby sme dosiahli ten cieľ, že sa podobáme Kristovi, najprv musíme Krista prijať za svoj vzor, dalo by sa povedať. Za svoj ideál. A tú najväčšiu celebritu. Hej? A preto vlastne ten prvý rok, aj tá prvá duchovná obnova sa končí tým, že ľudia
dostávajú ponuku prijať Ježiša za svojho pána a spasiteľa. To je vlastne vyjadrené tým, že tým vzorom, tým ideálom, ale to je stále málo. Proste spasiteľom, pánom, ten, kto riadi môj život, kto zachránil môj život a prenikať do toho vedomia, povedomia. To je vlastne ten prvý rok, nástup do tej formácie. No a potom vlastne celý rok to nejako tak robíme také kroky ku tej kresťanskej nejakej zrelosti alebo nejaké princípy toho pretvárania chceme dostať do krvi, ako je napríklad modlitba, ako je čítanie Božieho slova, ako je život v spoločenstve, ako je vydávanie svedectva životom aj slovom o tom Ježišovi. To sú všetko vlastne princípy duchovného rastu. No a potom vlastne prichádza ten druhý rok formácie, ktorý je zamerané na manželstvo. Keď ten prvý bol ja a Boh, Áno. tak ten druhý je my ako manželia a Boh. Tak teda prvý rok formácie je zameraný na vzťah ja a Boh. Druhý rok formácie, ktorý potom nasleduje, je už o vzťahu my manželia a Boh v našom manželstve. K čomu smeruje tento druhý rok formácie? No my sme rodinné spoločenstvo, teda zamerané na manželov a na rodiny, na deti, ale hlavne vlastne na tých manželov, ktorí sú samozrejme po istom čase aj rodičmi, keď nie fyzickými, tak aspoň duchovnými. No a teda vlastne my sa venujeme tomu manželstvu ako takému, tej kvalite manželstva. Častokrát ku nám prichádzajú ľudia, ktorí majú možno aj krízu v manželstve. A chceli už by vlastne začať ako keby tú formáciu riešením manželstva a nejaké konkrétne recepty a rady, ako to vlastne nejako sa dostať z tej krízy von. Lenže my vieme, že ak si nedáme do poriadku ten vzťah s Bohom najprv, tak len ťažko nejako si dáme do poriadku náš vzťah. No a preto vlastne až na druhý rok je vlastne tá formácia vlastne manželského života. Takže tam už naozaj teda sa postavíme ako dvaja, ale každý už ku svojmu Bohu má nejaký vzťah, ku Ježišovi má vzťah ako ku svojmu záchrancovi a má skúsenosť, že keď zachránil mňa, tak môže zachrániť napríklad aj naše manželstvo. Alebo keď mňa priviedol bližšie k sebe, tak môže priviesť aj naše manželstvo a naše deti bližšie k sebe. Tak vlastne preto je tá logika teda najprv ja a Boh, potom my dvaja ako manželia a Boh. To je ten druhý rok. A to už začína zaváňať takým nejakým Božím plánom, pretože, ako si spomínal, v tom prvom roku je, že ja a Boh. V druhom roku, videl som teda, že Boh sa o mňa zaujíma. Ja sa snažím priblížiť sa k nemu, snažím sa zdokonaľovať svoj osobný duchovný život. Potom v tom druhom roku je to, že už aj my dvaja, teda my manželia, môžeme kráčať bližšie k Pánovi. K čomu potom smeruje ten tretí rok formácie? Tretí rok je vlastne logicky, ideme zase k tomu ešte takému širšiemu my, čo je vlastne rodina. Kde už vlastne vnímame, že my sme zodpovední obidvaja v rovnakej miere pred Bohom za naše deti, teda za našu rodinu, ale potom je nutné v cirkvi vlastne prejsť ku tej širšej rodine alebo ku tej rodine duchovnej. Takže vlastne zrazu vlastne začíname pozerať aj na ľudí okolo nás vo farnosti, ktorá je takou prvou najbližšou rodinou cirkvi. A potom môžeme ísť ďalej, eparchie a tak. Hej? Takže ten tretí rok je o rodine. To zaváňa takým tým našim kňazským, že bratia a sestry. Že keď sa kňaz postaví na kazateľnicu a osloví všetkých bratia a sestry a vlastne sú tam ľudia, ktorí sú vekovo od neho oveľa starší, oveľa mladší. Je to vždy istejšie ako veriaci.
milovaní veriaci, lebo nevieš, či sú to veriaci. áno, Bratia a sestry sú. Bratia a sestry sú v pohode. Tak je tam ako keby ten prvok toho, že tá naša rodina, to naše manželstvo, je súčasťou akože väčšieho, širšieho spoločenstva a že vlastne to prechádza od toho, že ja, naše manželstvo, my ako cirkev, my ako spoločenstvo, ako tá väčšia rodina. No a potom v 4. roku nasleduje časť formácie, ktorá je zameraná Na Svätého Ducha, keby sme tak mali povedať akože veľmi krátko, témou je vlastne Svätý Duch, ale tu treba vlastne zase vidieť nejakú takú teologickú niť. A síce je to o Svätom Duchu, ale je to o autoritách v cirkvi. Teda je to o autoritách v rodine. O istom zadelení tých pozícií jednotlivých aktérov tej rodiny, teda otca, mamy a tak ďalej, že kto je za čo zodpovedný. No a prídeme vlastne na to, že najvyššou autoritou v cirkvi je Svätý Duch, ktorého treba počúvať, teda poslúchať. Lebo počúvať je niečo iné ako poslúchať. Počúvať môžeme, ale nemusíme posluchnúť. To máme skúsenosť s našimi deťmi, že oni nás častokrát počúvajú, ale neposlúchajú. Takže počúvať Svätého Ducha a poslúchať, to sa dotýka vlastne tej autority. Keď Svätý Duch, ktorý teda nám bol poslaný na túto zem, práve preto, aby my sme ho počúvali, poslúchali a podľa neho sa riadili. On nám pomáha žiť. Takže dostaneme sa vlastne ku Svätému Duchu takýmto spôsobom, touto teológiou, teda, že najvyššou autoritou v cirkvi je Svätý Duch. A potom tými viditeľnými hlavami v cirkvi je pápež, je biskup daný, je kňaz farnosti. Vždy ako keby prechádzame tými okruhmi rodín. Tá najväčšia rodina, cirkev, rodina je tá univerzálna cirkev, otcom je pápež, tá menšia jednotka tej rodiny je eparchia, dieceza, a tam je biskup, ešte menší ten kruh rodiny je kňaz, to je farnosť, a potom ideme ku tej domácej cirkvi, ako hovorí druhý Vatikánsky koncil, kde rodina je nazvaná domácou cirkvou a tým kňazom cirkvi je muž. A tak ako Božie slovo hovorí, že hlavou ženy, celej rodiny je muž. Takže tu sa vydeľuje tá zodpovednosť, samozrejme, že aj žena má svoju zodpovednosť v rodine a nie malú, ale vlastne tou hlavou je muž. Žena je, tak ako hovoria, že ten krk, hej. Ale istým spôsobom áno, lebo žena je zodpovedná za celú tú atmosféru v rodine, za ten domáci krb, za to teplo rodiny, za to, kvôli čomu sa vraciame do rodiny a chceme tam byť a chceme tráviť čas. Ale to by sa dalo veľa rozprávať, takže len takým prierezom. Takže témou 4. roka je teda Svätý Duch, poslušnosť jemu a tak možno, že trochu špecificky, že autority v cirkvi, autority v rodine, akési úlohy a výzvy, ktoré sú pre tých jednotlivých členov tej rodiny. My vždy rozprávame, to treba ešte povedať, že stále rozprávame o tých letných duchovných obnovách. Toto sú témy tých letných duchovných obnov. Ale my potom počas roka túto tému preberáme celý rok. Takže celý rok napríklad potom jednotlivo preberáme po Svätom Duchu, teda po tej téme preberáme ako počúvať Svätého Ducha, kto je Svätý Duch, lebo ťažko je teda poslúchať Svätého Ducha, riadiť sa ním, keď my ho nevieme počúvať. My sme to tak povedali žartovne, že ho počúvame, ale neposlúchame, ale ja to vidím ako jeden veľký problém u nás, kresťanov, s počúvaním Svätého Ducha. Vôbec, že ho môžeme počuť, lebo veď Svätý Duch proste nemá telo, nevidíme ho, my ho môžeme len nejako vnímať. A celé to vnímanie, ako ho vnímame? Zatelefonuje, dvihneme, on niečo hovorí. Celé to vnímanie, nájdenie seba v tomto svete, vlastne nájdenie svojho vnútra, duchovného vnútra, kde Svätý Duch je, hej, preniknutie do nášho vnútra, do ducha je ťažké. Od toho sú tie časovne a modlitebne a kaplnky a otcové srdce, kde tam musíme vstúpiť, aby sme počúvali. Takže počas roka potom pri každej jednej téme vlastne
prenikáme do tej témy, do tej témy z duchovnej obnovy. Že to sa mi na skale páči, že vlastne vždy v lete na tej duchovnej obnove sa tá téma ako keby že spustí, rozbehne, otvorí sa a potom vlastne v tých našich rodinných kruhoch neustále celý rok sa ani nie, že ku nej vraciame, ale vlastne ju neustále prehlbujeme a dívame sa z iného uhla pohľadu a dokonca v tých kruhoch hľadáme akože prekážky napríklad v tom, ako počúvať Svätého Ducha, v tom, ako viesť rodinný život. No to je vlastne, Páli, formácia. Hej, že keby to ostalo pri tej duchovnej obnove, ktorá je silno evangelizačná, lebo za 4 dní sa tam nedá všetko vysvetliť, takže my silno vlastne evangelizačne pôsobíme na ľudí, aby tí ľudia vlastne tú pravdu prijali. Bez nejakého hĺbšieho vysvetľovania. A potom prichádza vlastne po tej evangelizácii prichádza vlastne formácia, teda ideme do hĺbky, do tej katechizácie, do toho vysvetľovania, prečo my tie pravdy prijímame. Hej? To je, raz som to tak pekne vlastne počul vysvetlené, že aký je rozdiel medzi evangelizáciou a formáciou. Myslím, že Jose Prado Flores to vysvetľoval. A on hovorí vlastne, že evangelizácia je ako srdce toho zvona, ktorým udrieme silno. Bez srdca zvon nedokáže zvoniť. Ale ani bez potom toho samotného zvona, toho plášťa okolo, tiež proste nedokáže sa ten zvuk nejako rozniesť, hej? Rozliehať. A on hovorí, a katechizácia, formácia je ten samotný zvon, je ten plášť. Takže evangelizácia musí byť silný úder. A potom katechizácia a formácia je niečo väčšie, je niečo objemnejšie, je to rozložené na dlhší čas, aby ten zvuk sa potom rozliehal a naozaj vyľudil rôzne tóny. Hej? Že od veľkosti toho plášťa záleží potom ten zvuk, ten tón. Zvuk, aj to, ako sa vlastne bude šíriť do toho prostredia. Áno, a skala je silno formačné spoločenstvo. My chceme proste vyformovať, ako sme hovorili, silné rodiny. My chceme, aby tie rodiny boli pretvorené na Boží obraz. A keby sme mali hovoriť o rodine, tak máme taký cieľ, takú ambíciu nemalú, že máme sa podobať svätej rodine. Každá rodina je povolaná ku tomu, aby sa stala svätou rodinou. Aby sa stala svätou rodinou, podľa vzoru svätej rodiny, musí mať v centre Ježiša. Musí sa tam Ježiš narodiť, a musia sa o toho Ježiša starať, vedieť starať. A vtedy tá rodina sa stáva svetou. Nie preto, že presvetá Bohorodička je sveta a svätý Jozef je svätý, ale Ježiš ich robí tou svetou rodinou. Lebo každý by bol individuálne svätý, aj Bohorodička, aj Jozef. Ale tým, že majú Ježiša, tak sú svetou rodinou. A tak vlastne aj my, naše rodiny, sa môžu stať svätými. No ale tu dôjsť do tej svetosti, prepodobniť sa na ten obraz svätej rodiny, tak treba tú formáciu. Preto vlastne to je tak rozpracované. Preto možno niekedy sa zdá, že to až dlho, že či by to nešlo nejako rýchlejšie, no ale myslím si, že dôjsť ku svetosti a ku týmto ambíciám to nie je ľahké. To je úloha na celý život. Akože dôjsť ku svetosti vlastne je to realizácia nášho kresťanského povolania. Preto sme kresťanmi, preto sme prijali Ježiša za svojho pána a spasiteľa, preto Bohu sa snažíme dennodenne odovzdávať život, aby sme sa stali svätými. Tak to bol teda 4. rok tej základnej formácie, po ňom nasleduje 5. a ten sa venuje zase čomu? Ten 5. sa venuje evangelizácii. Témou je evangelizácia, teda vydávanie svedectva o tom, čo za tie 4 roky už sme mohli zažiť. Mohli sme zažiť to, že Ježiš teda je záchrancom môjho života, že Ježiš zachránil mňa ako Petra. Zachránil moju manželku.
zachránil naše deti, že vstúpil do nášho manželstva, že nejako dal do poriadku náš život, že našli sme nejaké svoje zadelenie v cirkvi, že cirkev to nie sú oni, ale my, že ja mám nejakú zodpovednosť a tak ďalej. O tom všetkom sa dá už svedčiť a má svedčiť, lebo niekedy vlastne evangelizáciu chápeme ako úlohu pre kňazov a pre klérus. Pre niekoho, kto zasvetil svoj život Bohu hierarchicky nejako, hej. A tiež nám to nejako, tiež je to vlastne téma, veľká téma pre cirkev. Tá celá synodalita hovorí vlastne o tom, že laici tiež by mali evangelizovať. Takže toto je vlastne o tom, hej, kde my aj kňazským, aj laickým rodinám hovoríme, že evangelizácia to nie je bonus. A to nie je nejaká alternatíva pre kresťanský život, ale je to nutnosť. Je to súčasť kresťanského života. Úplne konštitutívna súčasť kresťanského života. Keď toto nie je, tak ako keby sme pritakali na jednu nohu. Takže evangelizovať, a teraz čo to znamená? Ísť na rohy ulic a tam kričať Ježiš ťa miluje, alebo poprípade ešte mať nejaký časopis. Hej? To robia iní. No, nerobia to, že Ježiš ťa miluje, lebo oni neveria, že Ježiš je Pán, hej? Že Ježiš je teda Boh. Ale toto nie je náš vzor. Takže to nejde o to, že by sme teraz ako kdesi tak agresívne obťažovali ľudí, ale predovšetkým životom dávali najavo, že v tomto svete, častokrát beznádejnom, je nádej a ňou je Ježiš. A tak ako svätý František hovorí, že choďte a svedčte o Ježišovi a keď bude treba, tak aj slovom. Tak áno, potom aj slovom treba otvoriť ústa a povedať, zdôvodniť, tak ako svätý Peter hovorí, svoju nádej. Byť pripravený zdôvodniť svoju nádej. To znamená, možno keď sa ma opýtajú, tak povedať otvorene, áno, to je to kvôli Ježišovi. Tak to je vlastne ten 5. rok. Evangelizácia. Len tak som to chcel vysvetliť, lebo to hrozostrašne znie pre laikov, že to je aj pre nás. To je akože evangelizácia je presne to, že veľmi veľa ľudí si predstaví nejakého kňaza alebo duchovnú osobu, možno, že naozaj že na rohu ulice alebo na nejakom pódiu a ohlasuje. A veľmi sa mi páči to vyjadrenie svätého Františka, že svedčte o Bohu a ak treba, tak použite aj slova. Lebo vo svete, v ktorom sa nachádzame, a ináč aj to je pre mňa fascinujúce, že kňazi a klérus a biskupy, oni vlastne nemajú dosah na ľudí, ktorí do chrámu nechodia. Ale tie laické rodiny vo svojich zamestnaniach, povolaniach, koníčkoch, športoch, krúžkoch, tak vlastne sa stretávajú práve s takýmito ľuďmi, že nikde inde by sa to ohlasovanie Krista ani nemohlo udiať. A nikde inde by vlastne tí ľudia, ktorí do chrámu nechodia, tak by sa nedozvedeli, že prečo kresťania žijú takto, prečo robia toto, prečo naopak sa vyhýbajú tam tomu. Že vlastne, že tá Kristova moc a to jeho ohlasovanie sa úplne nevyhnutne musí diať, tak povediať, na tej úplne inej úrovni, než sú pódia a kazateľnice. Laici sú nezastupiteľní v cirkvi. Majú nezastupiteľné miesto, sú veľmi potrební. My to objavujeme stále v cirkvi. Druhý vatikánsky koncil vlastne v dokumente Christi Fidelis Laici o tom tak veľmi podrobne rozpráva. Ja som o tom písal aj magisterskú prácu, aj doktorskú prácu a tak ďalej, takže toto je veľmi blízke pre mňa. No a tam vlastne hovorí buď o spiacom obrovi, že keď cirkev zobudí spiaceho obra laikov, tak to bude iná jízda, hej, čo sa týka evangelizácie a pretvárania sveta. A potom vlastne tam hovorí o tom kvase, že presne laici sú tým kvasom, ktorý prenikne do celého cesta. To, čo si hovoril vlastne, že nám kňazom niekedy je ťažko preniknúť do toho celého cesta sveta. Ale oni vlastne cez svoju laickosť, lebo laik to nie je od toho, že to je nejaký amatér, že on sa tomu nerozumie, ale laik v cirkvi je len vlastne
opis na rozdelenie medzi teda klérom a tým, kto to nie je klérom, teda tí, ktorí nie sú kňazmi a nemajú nejaké reholné sľuby. Hej, teda Boží ľud. Hej. Takže laici majú veľký dosah práve do toho laického sveta. Hej, ako ten kvas môžu preniknúť celé cesto. To je taká predĺžená ruka nás kňazov zase. Takže to je teda evangelizácia a to je 5. rok našej formácie. Tej základnej stále. Áno, Hovoríme o tej základnej. tej základnej. A potom nasleduje už len 1 rok, 6. A ten sa venuje poslednej téme tej základnej formácie. Hej, ten posledný rok je o slobode Božieho dieťaťa. Tak to máme zadefinované. A o čom to je teda? Je to o tom, že keď už po tých 5 rokoch nejako tak si prechádzame z tej jednej témy na druhú, ale teda z tých dôležitých aspektov toho duchovného, ľudského, manželského života v spoločenstve, tak potom nejako prichádzame opäť ako keby naspäť k sebe a začíname si všímať, že ešte nie sme tak úplne slobodní od všetkého. Že sú v našom živote ešte nejaké možno závislosti, spútanosti, možno niečo ani čo vlastne neviem definovať, že prečo vlastne je to tak, že isté veci nemôžem, je mi ťažko robiť, čo Boh odo mňa chce. A je to také veľmi vlastne už precízne pozeranie sa na seba, dalo by sa povedať, veľmi citlivého človeka na Svätého Ducha, na Božie svetlo. Keď už sme tak urobili aké základné upratovanie, hej, tak teraz ideme vlastne na to také precízne, že čo tam ešte je. No a ponachádzame všelijaké rôzne, naozaj také veci, prekážky, ktoré nám bránia. Bránia žiť slobodu Božieho dieťaťa, byť úplne slobodný pred Bohom. Čo tak jednoducho nazývame závislosti. Alebo napríklad nejaké také niečo, čo sme si zobrali z rodiny. Hej, aj to je možné. Možno aj celkom nevedomé mantinely a hranice, o ktorých sme ani možno, že sme netušili, ktoré že sme existujú, získali. alebo sme ich potlačali a možno ani vôbec nemusia pochádzať z nás alebo z nášho rozhodnutia, ale mantinely a hranice. A netreba zabúdať, to samozrejme v tej duchovnej rovine, na to, že je tu zlý duch, ktorý proste nám hádže polena pod nohy a ktorý nejakým spôsobom má vplyv na nás a môže nás oklamať. A môže oklamať našich rodičov a to klamstvo môžeme preberať my ďalej a robiť stále tie isté chyby. Hej? A presne tento rok, teda naozaj to už je taký level proste trošku vyšší, tak my hovoríme o tej slobode. Chceme ešte sa raz pozrieť, nie nejako tak zbytočne sa babrať v sebe, ale ešte raz nejako tak pustiť to Božie svetlo do tých najhlbších zákutí nášho vnútra. No a potom, keď zistíme, že nie sme slobodní, čo zistíme, vždy zistíme nejaké veci, čo s tým? Toto je vlastne ešte taká veľká otázka. A vtedy vlastne prichádza na rad taká špecifická modlitba, ktorá tiež je veľkou témou v cirkvi a my sme vlastne veľmi čerpali od Neila Lozána, je taký autor knihy o oslobodení. Oslobodený sa volá tá kniha, ale Neil Lozano ako osoba vlastne niekoľko 10 ročí pracuje presne v tejto téme, venuje sa tejto téme. No a my ponúkame vlastne ľuďom na konci tej duchovnej obnovy modlitbu samooslobodenia, tak sa to volá. Nie je to exorcizmus, nie je to vyháňanie zlého ducha, ale človek po nejakom poznaní, po nejakej katechéze, ktorá ho privedie do poznania, o tom svetle, ktoré ukáže mu nejaké veci, tak on sám sa zrieka týchto
veci zlého ducha, niečo podobné ako v krste, keď hovoríme zriekam sa zlého ducha, jeho pýchy, jeho moci a tak ďalej, tak vlastne človek sám sa zriekáva jednotlivých tých zlých duchov, ktoré spôsobujú vlastne to, že on je závislý, spútaný, neslobodný a tak ďalej. A robí to pri asistencii kňaza, ktorý mu v tom vlastne pomáha. Ešte raz zdôrazňujem, nie je to exorcizmus, je to vlastne modlitba samooslobodenia, kde my používame autoritu Božieho dieťaťa a vyjadrujeme vlastne pravdu. Ja patrím Bohu, ja patrím Kristovi, som zjednotený s ním, to, čo sme urobili pri krste, a preto toto v mojom živote nechcem mať. Závisť, nenávisť, egoizmus nechcem mať. Tak sa zriekam zlého ducha egoizmu, zlého ducha nenávisti, zlého ducha čohokoľvek, čo je v mojom živote. A to mi teda prípada, že je to ako keby že návrat alebo završenie vlastne celej tej formácie, tej úvodnej, lebo pokiaľ na začiatku bolo, že ja a Boh, a teraz, sa vraciame ku sebe. Že sloboda Božích detí a pomedzi to sme prešli tým, že ja a Boh, my manželia, my rodina, my širšia rodina, Svätý Duch, autority. A zrazu vlastne sa naspäť tá formácia obracia akože smerom ku tomu jednotlivcovi, teda ku mne ako osobe. Niekto by mohol povedať, že a to sme nemohli hneď pri tom prvom roku. No ale to znie otázka vlastne takto, že či by sme to dokázali vidieť a či by sme dokázali vlastne potom naozaj urobiť ten vnútorný akt, či by sme vedeli použiť tú autoritu Božích detí v tom prvom roku a naozaj urobiť to duchovné rozhodnutie, že ja chcem žiť v absolútnej slobode. Samozrejme, kto vie, či tu na zemi vieme to úplne niekedy zažiť, tú absolútnu slobodu Božieho dieťaťa, ale chceme, my sa preto rozhodujeme a používame tú autoritu. Tak, rozumiem. No, tak a tým... Je toho veľa, takže ideme rýchlejšie. Áno, je toho veľa. Tak tým vlastne sa končí tá základná formácia, ktorá teda prebiehala po tých jednotlivých rokoch, ako sme hovorili. A potom nasleduje taká následná formácia. Tá prebieha tiež ako kebyže po ročníkoch, ale už je zameraná o čosi inak. Tak mohol by si predstaviť ten druhý stupeň alebo tú druhú časť formácie skalátskej rodiny. Tu máme teda tú ikonu, kde sú apoštoli, Ježiš a apoštoli. A ja by som si poslúžil tým možno, že keď tá základná formácia tých 6 rokov by bola vlastne tie 3 roky takého bytia pri Ježišovi a takého formovania proste ich v tých takých základných pravdách, tak potom vlastne Ježiš robí takú jednu vec a hovorí a teraz vy pôjdete a budete ohlasovať a budete robiť to, čo ja som robil. Takže vlastne vidíme, že Ježiš robí dve veci. Obracia tých ľudí, tých apoštolov ku sebe, aby oni spoznali, že to je Ježiš, že to je Mesiáš, to, čo vyjadri Peter. A každý jeden to musí urobiť. Hej? Za koho ma pokladáte vy? To je tá základná formácia. Dôjsť ku tomu, že Ježiš je môj pán, že ja za ním chcem ísť a dôjsť do toho momentu potom, kde ako nejaký tak uformovaný človek v tých základných veciach chcem robiť to, čo robí Ježiš. Teda ďalej vlastne ohlasovať, uzdravovať to, čo Pán Ježiš vlastne hovorí. Hej? Ale predovšetkým teda poukázať na Ježiša, že on je Pán. Takže toto je vlastne tá ďalšia etapa. A to voláme učenícka škola. Učenícka škola, ktorá je rozdelená do 3 rokov. 3 roky učeníckej školy. Majú aj tieto 3 roky nejaké svoje jednotlivé témy, alebo je to ako keby, že výzva pre rodiny, že choďte a ohlasujte? Má to svoje témy, je to teda tie 3 ročníky,
prvé, my to tak máme nazvané, že v takej skratke, že U1, U2, U3, teda učeník 1, učeník 2, učeník 3. Ale to je tá učenická škola rozložená do tých 3 rokov. No a teda ten prvý rok je o slobode pre službu. Keď ten posledný rok tej základnej bolo, že sloboda Božieho dieťaťa, tak toto je o slobode pre službu. Čo to znamená? Pochopiť, že služba je tiež súčasťou kresťana. Tak trošku vlastne ako s tou evangelizáciou bolo, ale teraz vlastne ideme ešte širšie do takej služby v spoločenstve, že aké miesto má služba vôbec v mojom živote. Tak tiež tam hovoríme, že v živote laika napríklad služba nie je na prvom mieste. Hej, vôbec môžeme povedať, čo učíme tých ľudí. Hovoríme, že na prvom mieste je Boh, na druhom mieste je manželstvo, teda je moja manželka, že na treťom mieste sú deti. Niekedy toto prehadzujeme, že deti na druhom. Hej, alebo samozrejme môžeme to prehodiť úplne, že Pán Boh je... Možnosti sú všelijaké. Áno. Ale častokrát prehadzujeme vlastne túto vec, že deti na treťom mieste. No a teraz na 4. mieste je práca pre laika, lebo on nemôže vlastne teraz tak zobrať, že ja budem slúžiť 7 dní v týždni a z čoho budeme žiť. Hej. Pokiaľ by to nebola, že služba v cirkvi na plný úväzok, kde za čo dostáva prácu na nejaké živobytie, hej, a vtedy OK. Ale keď on pracuje kde si inde, tak na 4. mieste je práca a teraz pozor, na 5. mieste je služba. A niekto povie, že až na 5., ale keď sa na to pozrieme potom z druhej strany, tak hej, 5. miesto je celkom výsostné, pretože musím odložiť hobby, záľuby, musím odložiť, ja neviem, niekedy možno aj nejaké výletiky a dovolenky, aj všetko možné, hej. A predsa tú službu dám na nejaké to miesto. Popredné miesto. Relatívne popredné. Lebo niekto by povedal, že až na 5. a niekomu by sa to mohlo vidieť, že už na 5. Áno. A preto vlastne to je tá sloboda pre službu, že hľadáme, čo všetko vlastne v našom živote je pred tou službou. A pritom Ježiš vlastne hovorí všetkým, choďte do celého sveta, hlasujte evanjelium. Hej? Každého jedného pozýva ku tomu. Dobre, tak to je teda U1. Aj tu sme vysvetlili dosť dopodrobna. Čo je U2 a U3? U2 je potom vlastne je taká téma jednoty, že keď teda slúžime, sme ako tí učeníci, tak neslúžime takým chaotickým spôsobom, aby nevzniklo to, čo vzniklo vlastne v prvotnej cirkvi, že jeden hovorí, ja som Pavlov, ja som Apolov a ja som Kristov a tak ďalej, hej, že každý proste ako na vlastné triko, ale slúžime v tej jednote, takže tá téma jednoty, bratstva, že my sme si navzájom vlastne bratmi. Naším otcom je nebeský Otec a my sme bratia. My chceme žiť jednotu, nielen ako takú jednotu medzi sebou, že sa nehnevame na seba a že je to všetko OK medzi nami, ale jednotu v tej službe. Podeliť sa o tú službu. Aby jeden nemal proste strašne veľa a druhý málo. Nezodpovednosť. Tým pádom zase používame vlastne ten princíp autority, že niekto má autoritu a rozdeľuje tú službu a ja v poslušnosti tú službu prijímam. A nehovorím, toto je mále pre mňa, toto je veľké, toto je, ja už chcem proste kázať a ešte stále, ja neviem, roznášam kávu na tých stretnutiach, alebo neviem čo ešte, hej. Proste naozaj nejako vojsť do tej jednoty v službe a vidieť tú službu, každú jednu službu, do ktorej má pozvu, ako je veľmi dôležitú. A nerozbíjať, ale budovať. Takže vlastne jednota v službe a služba v jednote, to by mohlo byť to, že U2, no a U3. A U3, v podstate to už ako keby tak ideme završiť aj tú učenícku, ale aj ako keby dokopy tých 9 rokov. A
U3 je vlastne o charizme skaly, kde my hovoríme o spoločenstve skala. Chceme tým ľuďom ukázať, aká je charizma. Samozrejme, oni už po tých rokoch už vedia, že aká je charizma, len ešte tak širšie chceme ukázať ako keby tú charizmu v tom kontexte celej cirkvi, prečo skala povstala, prečo by sme toto, čo žijeme v skale, nemohli žiť aj inde. Môžeme, takže také nejaké špecifikum, takú charizmu skaly, tak ako, ja to prirovnávam, tak ako každá rehoľa má priviesť človeka ku svetosti a všetci majú sľub chudoby, čistoty a poslušnosti. A tak prečo sú proste jezuiti, františkáni, redemptoristi a tak ďalej? No lebo každá tá rehoľa má svoju charizmu ešte. A je to dar pre cirkev. Tak chceme ukázať vlastne skalu ako dar, špecifický dar pre túto cirkev, tú takú špecifickosť, takú ani nie novosť, ale špecifickosť vlastne tej skaly, charizmy skaly. A istým spôsobom je to taká aj tá duchovná obnova, je takou celebráciou, by som povedal, završením už tých 9 rokov, kde ľudí tak slávnostne chceme objať, prijať, povedať im, keď chcete, príďte medzi nás ako možno aj tak záväznejšie, tak, že ste naši, že no niečo ako sľuby v tej reholi. Rozumiem. Tak vlastne po 6 rokoch tej základnej a po tých 3 rokoch učeníckej prechádza rodina, ktorá sa formuje do tejto celebrácie alebo do takého toho slávnostného prijatia či zjednotenia sa so skalou. Mal som nachystanú takú otázku, že čo môže skala a jej členovia robiť pre celú cirkev, ale zdá sa mi, že ako sme prechádzali tými rokmi, tak sa na to odpovedalo? Tá odpoveď je už úplne jasná, že ani sa vlastne na to nemusím pýtať, že je to dobrý rodinný život, je to manželstvo a Boh uprostred nás, je to akože služba našej širšej rodine, teda farnosti, je to vlastne evangelizácia, že skrátka, ak by sme sa pýtali, že aký úžitok prináša skala, tak vlastne celý tento podcast je odpoveďou na túto otázku. Hoci sme sa snažili pripraviť, že o formácii. Existuje potom ešte aj po U3 a po predstavení tej charizmy skaly ešte nejaká možnosť formácie, alebo po tých 9 rokoch je to ukončené? To nazývame vlastne permanentnou formáciou. To znamená, že ľudia stále dostávajú ako keby tie ponuky na formovanie sa, lebo to je nekončiaci proces, jak sme hovorili, že na celý život, hej, že naozaj stále sa musíme prepodobňovať a dorazť do tej formy Krista, ako Božie slovo hovorí, že do miery Kristovho veku, hej, aby nás naplnila Božia plnosť. Celá, Božie slovo hovorí, nie? Tak je nejaká forma, do ktorej máme dorasť, hej. A keď na začiatku sme boli takí malí, tak na tom konci tej formácie môžeme dosiahnuť nejakú roveň, ale stále to asi nie je to úplné celé. A o tom je vlastne potom tá permanentná formácia, teda, že tak ako aj kňazi napríklad, hej, sme formovaní v seminári, tam máme tú základnú formáciu 6 rokov, potom sa môžeme špecializovať a ja neviem, niekto ide študovať pastorálnu teológiu, niekto ešte dogmatickú nejakú. Alebo môže ísť aj do tej praxe, do nejakej špeciálnej, hej, že ja neviem, ide ku mladým, ku rodinám, kde si. No ale potom vlastne nasleduje, a to máme veľmi silne zdôraznené, že formácia sa neskončila, ale je permanentná formácia kňazov. Kde kňaz stále sa musí zdokonaľovať v niečom. Ja som za to, že naozaj máme byť aj odborníkmi, takže neustále študovať teológiu a neskončila teológia 6. rokom v seminári, ale mali by sme stále ísť do tých aj cirkevných dokumentov a tak ďalej a tak ďalej. Napríklad lekári to majú. No to je úplná nevyhnutnosť. Akože s rastom poznania a s dokonaľovaním sa technológií, akože lekár, ktorý niečo vedel pred 40 rokmi a mohol skončiť lekárskú fakultu s najlepšími výsledkami, tak nevie to, čo vie lekár, ktorý skončil dnes lekárskú fakultu. Presne tak. A o tom je tá permanentná formácia. Teda. Takže my už potom tak nejako, už nemáme to určené, že
ten prvý rok je o tom, ten druhý rok je o tom, ale už počúvajúc toho Svätého Ducha, vnímajúc nejako, čo prežívame aj možno aj to, čo sa deje v cirkvi, ako je napríklad jubilejný rok, alebo proste niečo, čo pápež ako vníma a ponúka cirkvi, tak my sa toho chytáme nejako. A potom tá letná duchovná obnova, ktorú už voláme, že to je seminár, aby sme to tak oddelili. Hej? Už to nie je letná duchovná obnova, ale seminár pre tých, ktorí skončili tých 9 rokov. A už sa všetci spájame, to je tiež zaujímavé potom. Že to nie je už nejaký, že ďalšie ročníky, ale ktorí prejdú tými ročníkami, 9, tak potom sa vlastne spájajú a už všetci spoločne máme ten seminár. Neviem, ako to proste budeme robiť, keď nás bude už strašne veľa. A už teraz máme problém akože nájsť nejaké také miesto, lebo už nás je zopár teda, zopár desiatok. Takže potom vlastne už naozaj máme ten seminár na tú tému takú veľmi aktuálnu. Tak niečo špecifické. Áno. Rozumiem. A pri tomto ma presne napadlo, že ak sa spoločenstvo Skala snaží byť citlivé na nejaké momentálne výzvy a na to, čo hovorí Svätý Duch cez cirkev, tak zdá sa, že práve v tomto roku, k čomu by sme sa teda mohli dostať aj v tomto podcaste, že práve v tomto roku sa rozbehli nejaké aktivity, ktoré doteraz v Skale neboli a povstali práve vďaka tomu, že sa snažíme žiť čo najlepšie alebo čo najviac tú našu charizmu alebo to naše povolanie, akože byť kresťanom a byť Božím dieťaťom, tak laicky by bolo povedané, že aké sú úspechy Skaly v tomto roku, ale tak duchovnejšie povedané, že na čo Skala zareagovala a čo prináša do tohto sveta práve v tomto roku. Úplne jednoducho a priamo odpovedajúc, lebo ma hneď napadá proste ísť do histórie a tak, a na to už nemáme čas. Tak je taký fenomén, ktorý teda môžeme už to nazvať fenoménom v Skale a je to vlastne niečo, čo sme nazvali oikos. Oikos je grécke slovo alebo grécke pomenovanie, teda pomenovanie v gréckom jazyku skutočnosti, ktorá je takým duchovným domovom, dalo by sa povedať. Je to veľmi biblické, vlastne v Biblii je to na každom mieste, tam, kde u nás v slovenčine teda v Biblii je dom, alebo nejaké spoločenstvo v nejakom zmysle, ale najčastejšie teda, kde je dom, napríklad, že Pán Ježiš hovorí, že teda Pavol hovorí tomu strážcovi, keď ich vyvedie z väznice. Áno, tak ten strážca sa pýta, čo mám robiť, aby som bol spasený. On hovorí, uver v Ježiša, daj sa pokrstiť a budeš spasený ty aj tvoj dom. A tam je vlastne presne napísaný ten oikos. No vieme, že spasené nebudú múry, hej, toho strážcu, ale vlastne jeho domov, jeho rodina, hej, manželka, deti. A v tomto zmysle vlastne, a potom vidíme, že po domoch lámali chlieb a tak ďalej. Hej. A to je vlastne, to je taký objav, ktorý práve tu v Otcovom srdci tak nejako začali sme objavovať, keď sme sa modlievali a sme vlastne cítili, že niečo Boh s nami robí. Že tým, že sa modlievame pravidelne každý útorok, hodinu verne a vždy, tak niečo Boh s nami robí. A išli sme do takých väčších vzťahov, do nejakej hĺbky, do niečoho, do tej rodiny. To, že sme sa stávali sa navzájom rodinou. A tak teda, ja som to potom hľadal v Biblii, hľadal som proste také nejakú teológiu, že či to proste už bolo a tak. Samozrejme, že som zistil, že je to silno biblické. No a tak sme to ponúkli vlastne potom celej Skale, presne v tomto roku. Ono to postalo už 2 roky predtým tu v Otcovom srdci
A potom, keď sme to mali oskúšané na sebe, že videli, že čo to všetko nám dáva, to pravidelné stretnutie na modlitbe, na zdieľaní sa Božím slovom a tak sme to ponúkli celej skale. No a ako úspech môžeme považovať to, že áno, v tomto roku vo všetkých oblastiach, ktoré máme, a to je tak naprieč vlastne celým východným Slovenskom od juhu na sever a od východu na západ, vo všetkých našich oblastiach sú tzv. Oikosy. To znamená, povstali modlitebné skupiny alebo skupiny domovy, také rodinky, ktoré sa stretávajú raz do týždňa na modlitbe, na takej hodinovej modlitbe, kde lámu Božie slovo, proste kde sa zdieľajú, ale to je len jedna časť toho oikosu, lebo to je, modlitba je jedna časť a potom to, čo Boh robí ďalej, je tá rodinnosť, to také prepájanie sa proste do hĺbších vzťahov, čo vyústi, to už tak predbieham trošku, ale to je taká tá moja vízia, čo vyústi ku tomu, že tí ľudia, ten domov, ten oikos bude chcieť robiť aj iné veci spoločne. Ja neviem, možno nejaký výletík, možno proste pôjdu na zopár dní kdesi, možno budú chcieť prežiť Eucharistiu spolu a výnimočnejším spôsobom. Proste toto je všetko to, čo je ešte pred nami, ale chvála Pánu Bohu, teda naozaj sa veľmi teším a odozvy sú veľmi dobré zo všetkých oikosov, že je to niečo, čo veľmi obohatilo ten život v skále, tak oživilo, tak prehlbilo, neviem ani jak to nazvať, rôzne to teda hovoria tí ľudia a je to dobre teda. Tak nejako to prevetralo, akože vnieslo to niečo nové naozaj. Tak to je teda jedna z vecí, ktorá povstala v tomto roku. Nož a úplne na záver nášho podcastu otázka na niečo, tak povediať, širšie, nie len pre členov nášho spoločenstva, to je niečo, čo povstalo vlastne na jeseň tohto roku 2025 a to sú modlitby za uzdravenie. Tak ak by si mohol ešte predstaviť túto vec. Áno, tiež je to zaujímavé a tiež je to vlastne niečo také Božie, čo mňa osobne dojíma proste niekedy, že aký Boh je verný a že keď my aj zabudneme, tak Pán Boh proste na to nezabudne a v správnom čase to ešte pripomenie, aby sme to zrealizovali. My v skale sme sa modlili, mali sme také modlitby za uzdravenie. A naozaj Boh robil také veľké veci na tých modlitbách. Nešli sme do toho s tým cieľom, že by sme teraz akože prioritne teda sa zamerali ako taká duchovná ordinácia, že teraz ako budeme uzdravovať ľudí, hej, ako telesne, fyzicky. Nie, ale čítajúc Božie slovo, tak proste na každom kroku sme narazili na to, že Ježiš ohlasoval slovo a uzdravoval ľudí. Všade, kde proste ohlasoval slovo, tak tá druhá vec, ktorá je najviac asi spätá s Ježišom, je to, že uzdravoval. Potom vyháňal zlých duchov. Hej? A tak my sme proste robili modlitby, zvelebenia alebo chvál, kde sme proste jednou z takých pilierov tej modlitby bolo ohlasovanie slova. No a potom, keď sme prečítali, slovo o uzdravení, no tak nejako logicky nám vyšlo, že sme ponúkli proste ľuďom, že tak poďme sa modliť, keď má niekto nejaký problém, a naozaj Boh proste uzdravoval. To je taký som urobil proste taký spätný pohľad do histórie možno 4, 5, 6 rokov dozadu. Ale potom to kdesi tak ustúpilo. A Boh mi to opäť tento rok pripomenul, teda rok 25, niekedy začiatkom. A ja som Bohu povedal, po takom boji by som povedal, kde je... Lebo to je taká citlivá vec trošku, hej? Takže som Bohu povedal, že dobre Bože, idem do toho, ale
ale neviem ako, neviem s kým, cítim sa veľmi slabý na túto vec. A tak som vnímal teda racionálne, že najlepšie bolo kde si v strede, aj diaľnica, kde je, ja neviem čo, tak mi vyšiel Prešov. Že by to mohlo byť v Prešove. No a keďže v Prešove, tak som rozmýšľal o nejakých grécko-katolických priestoroch, keď sme grécko-katolíci, mám tam známych a tak. Ale v jednej chvíli, keď som sa tak modlil, tak Boh mi vlastne tak nejako dal na srdce, že čo keď to bolo v M-aréne. Že v Prešove je taká M-aréna, kde proste na to je určená na takéto veci. Ale viem, že tam majú strašne to vybukované, hej, že veľmi veľa proste tých aktivít tam majú. Tak som to tak nejako hneď zavrhol, ale opäť po nejakom čase mi to Boh tak pripomenul. A tak som si povedal, dobre, Peťa Štupaka, lídra Maranaty, spoločenstva, ktoré má tú M-arénu, tiež dobre poznám, od detstva sa poznáme, od mládežníckych liet. Ja hovorím, dobre, tak zavolám Peťovi, on mi povie, že nie, lebo proste to majú vybukované a budem to mať vybavené so Svätým Duchom, ktorý proste stále mi to pripomína. Uvidíme, či to je zo Svätého Ducha vôbec. No a tak som mu zavolal a čakal som naozaj, že povie, že nie. A keď som mu to povedal, tak som vnímal, že bola taká chvíľka ticha. Už len som čakal teraz, že nie, že možno hľadá spôsob, ako ma milo proste. Diplomaticky Áno. odmietnúť. A potom hovorí, že počúvaj, Peťo, ja už niekoľko rokov mám takú túžbu, aby sme to robili. Len proste som nejako cítil, že ma to prevyšuje a že to nedávam ani fyzicky, ani nejako tak, že by som to ešte zobral niečo navyše, lebo veľa toho robíme, ale keď teraz prichádzaš ty s touto myšlienkou, tak mi je jasné, že toto možno je ten spôsob, aby sme do toho išli spolu. No a tak teda postala tá myšlienka, že budeme to robiť spolu so spoločenstvom Maranata a v M-aréne. No a slovo dalo slovo a od septembra, ako si povedal, sme tak nejako začali na tom pracovať a myslím, že v októbri to bolo prvé. V októbri bolo prvé. V októbri boli prvé modlitby za uzdravenie v M-aréne, kde chodí tak priemerne 300 ľudí. No všetko je zaplnené teda a Boh robí veľké veci. Naozaj uzdravuje aj telesne, ale predovšetkým uzdravuje duševne, duchovne. Potvrdzuje slovo znameniami a divmi, lebo tiež tam kážeme Božie slovo. Evangelium tam kážeme. A naozaj ľudia sú hladní počúvať Božie slovo, ale ľudia prichádzajú s konkrétnymi potrebami a nejako tak začínam viacej chápať Ježiša, že proste na mnohých miestach je napísané, že a bolo mu ľúto proste toho zástupu, lebo videl, že sú ako ovce bez pastiera napríklad, hej. Alebo proste s láskou sa na nich pozrel, alebo uzdravoval všetkých. Lebo naozaj je toľko problémov, či fyzických chorôb, alebo psychických, duševných, duchovných a tí ľudia proste prichádzajú. Takže teraz nedávno sme mali, mám to v živej pamäti, hej, tak naozaj máme svojich modlitebníkov rozdelených do tímov, možno nejakých 30 tímov je modlitebných, ktorí sa modlia sa 3 hodiny v kuse a ľudia stále stoja v radoch. Takže je to naozaj nejaké také Božie dielo, ktoré sa začalo a bude pokračovať ďalej. Robíme to párne mesiace, nerobíme to každý mesiac, ale každý druhý mesiac. A takže teraz to bolo v decembri a nasledujúce bude vo februári. 8. februára bude v M-aréne o 7. modlitebné stretnutie. Modlitby za uzdravenie. Áno. Výborne. Tak, hoci som mal nachystaných ešte zo pár otázok, ale myslím, že to najdôležitejšie sme vypovedali a objasnili. Ďakujeme, že ste spolu s nami počúvali a pozerali ste historický 3. podcast spoločenstva Skala. Dúfam, že sa vám páčil
A čo skoro vám prinesieme aj ďalšie, tentokrát špeciálne vianočné vydanie. Ďakujem, otec Peter, že si strávil čas v tomto rozhovore, že si objasnil jednotlivé stupne, roky formácie, ale napokon aj to, že kde sa nachádzame a čo skala priniesla počas tohto roka. Prajeme vám požehnané sviatky Božieho narodenia a jeho zjavenia. Nuž a pri vianočnom špeciále sa uvidíme už onedlho. Ďakujeme.